Čaute, ahojte. Dnes sme si spolu zahrali schovku v CS-ku spoločne s Bertom, Adamom, Davidom a Tomášom. Je to vlastne jedno z prvých videí na mojom YouTube kanále a dúfam, že sa vám bude video páčiť, pretože to bola poriadna divočina a užite si video. Ja vím, ale však bol... To je Terminátor. Dobre, to je to Terminátor. Ne, prečo sa Johnovo nešimí? Šimi jaj. Pičo, tak nehoď. Nechaj mňa. Určite áno. V domne! Nechaj mňa. Otoč sa. Naspäť. Oh! Máte výkon. A kde je? Kurva! Asi stačí. No čekám. Ne! To skúšaš. Ne. To skúšaš. A tak toto bolo dobré. A Janiku, kde máš toho druhého? Ale co robíte vy dva? Je piči. Velikáne Kde máš nás toho druhého? obklúčili. Nechaj mňa. Ja vás trbujem. Takže to sa nejak inak dostávalo. Že by som z toho spravil akože aj svojho toto? Drž ho. Alberte, drž ho. Jaký tu sa smrťka tam teká. Terminátor. Do piča, ide do kokota. Nech si vyhulí Terminátor. Jebanec, kurva, jak tam sedí do piče. Tu kde je Bertu? Tu je kde ten Bertu? Čiže na parkouru. Tak musí sa podívať trošku hore. Takový pomarančík, no. Tak není v žádným stromě ten kokot. No jde, kam jdeš? A ty jdeš někde hen mezi papradí do prdele. Nie na žádným stromě. Je? Není, to už bych ho viděl. Není. Aha. Není, Davide, není. Není na strome. Janiku, Kurva už je dole. No kurva je dole. Oh, jaký nikam výlet. nejdeš, fakt ne. Není na strome, Davide, není? Není na Ja strome, to Davide. drbu. Ja som tam bol celú dobu, ja som vás tam pozoroval. Není na stromě, Davide. Daj pizdielku a ukáž mi to tak. Tam jsou tu, tomu, pozri, čo to robí. No poď tam. Mi zmrdí. Ja viem, co to ty dělat, to je parkour. No, ne. Kde jsou? Jedného som zabil, jeden skočil dole. Já se kam zmizel? Ježiš. Nechoď von. Tak oný. Nechoď von. Oh shit. Je v dome. Jo. Choď hore. On je v domě. Áno, dobre. Tak to bolo, kamošte. Ja, ty si sa portou. Je ti teplo? Je ti teplo, dievčatko? Ja. Aha. Ježišmaria, vy ste. Ježišmaria, vy ste tam. Vy ho vidíte, ne? Dúfam. Ježiš, on je nad nama. On je nad vami. Je teraz more. Oh shit. Choď preč. Áno. Ja som trošku dal do Co? Ty zmrde! Poď sem! Oh shit. Poď sem ty tu samotko. Ja, počkaj. Kde sem? Ježišmaria, ja ho vidím, vyhodte. Kde? Ty zmrde!
Kde sú? Kde? Zabíjať. Tady je, u mňa je, u mňa je. Počkajte. U mňa je, uteká. Dostal hit, dostal hit. Poď, kámo, chyť ho. Smokujem. Čo ti dal? Poď, kámo. Kam leze? No poď sem. Čo si môj sused má povedať, že som terorista? Strom. On je tu, na plote. Lukir, to nie je také hlboké, bracho. Nie! Ty ne... Akože vraj. Ja ti neverím. Mám ho. No tak, sme hrali, myslím. Jak sa to? teraz môžeme aj. Tak dohráme toto kolo možno a potom... Tady je nejaký tady je nejaká tlustá bratka. Nie, do piča. To piče, kámo, choď do ryti. Dobre, ideme do... Netrefil flash. Netrefil si mňa. Venku, poď ideme. Pomoc! No tak ja sa prestíčim. Dobre. Tady je. Tak tebe jebe. Poďme na proti. Poď, tady je. Tak tebe jebe! To čo je? Máme pasti. Tady nemáš kam ísť. Má, ja to drbu. Nie, ale to bol dobrý play. Ja to drbu. Ja som bol za tým stromom celú hru. Ale piču, za ktorým? Áno. Tam Za Za tým tým- stromom, za tým dlhým, kámo, na tom múre, ja som sa tam balancoval, Ja ti zbil na tej stene, že? Áno.